Dobré dopoledne, slyšíte mě s tím mikrofonem? No. Já vás tady všechny pěkně vítám a hlavně tady vítám paní Magdu Vášáriovou, která přijela dnes do Brna, aby spolu s námi mluvila o současné geopolitické situaci, ale hlavně o tom, jak se z toho nezbláznit. Tak to je to naše hlavní téma. Tak díky moc, že jste dorazila. Jenom 160, aha. Tam je on? Jenom 160 kilometrů, ale co to je? Než začneme, prosím vás, musím vždycky udělat takovou jako zkoušku, kterým jazykem mám mluvit. Mně je to úplně jedno, vyberte si. Dobře, tak uděláme tady rovnou referendum, to bude teď v naší zemi oblíbené, takže čeština, slovenština, polština, němčina, francouzština, angličtina. Dobře, tak začneme rovnou. Takže kdo je pro slovenštinu? No, to je jasné. To, myslím, že... Dobre, takže budem hovoriť po slovensky. Hej, lebo slovenčina, my hovoríme vpredu. Vy všetci ostatní Slovania hovoríte v krku. Keď som sa učila, keď ma učil Jozef Topol, váš básnik, aby som mala dobrú češtinu, tak pre Mahulenu, tak mi vždycky kričal na mňa: Magdičko, do krku, do krku. Toto je strašné, všetci hovoríte v krku, len my Slováci a Moraváci. Hovoríme vpredu. Som milovala, keď môj priateľ Tomáš Baťa vždycky mi hovoril to svojou moravskou, teraz ho ešte počujem, tou moravskou češtinou, tož mladíku, tam vpredu, takže budem hovoriť vpredu, lebo to je mol. Vy všetci hovoríte vdur a my hovoríme vdur. Tak já mám teď trochu strach promluvit, protože nevím, jestli to bude vpředu nebo v krku, ale... Ne, vy mluvíte v krku. V krku mluvím. A to je asi dobře. No já bych na Moravě bych mluvila vepředu, no ale... Takže já můžu i po valašsky, to je moja vlastně, no. Tak já bych na začátek jenom, pokud je tady někdo tak mladý, že ještě neví všechno o paní Magdě Vášáriové, tak bych to jenom stručně řekla. Narodila se v Banské Štiavnici do učitelské rodiny, vystudovala matematické gymnázium a sociologii a přihodilo se jí, že se stala herečkou. Skvělou. Po roce 1989 jste ale začala působit v politice a v diplomacii a já to zkusím jenom vyjmenovat, co všechno to bylo. Byla jste velvyslankyní Československa v Rakousku, velvyslankyní Slovenska v Polsku, státní tajemnicí Ministerstva zahraničních věcí, poslankyní Slovenské národní rady, ale také předsedkyní správní rady nadace, držitelkou cen, vyznamenání a čestných doktorátů a také manželkou, maminkou a babičkou. A mimo jiné třeba také znovu studentkou. Paní Vášáriová bude zanedlouho obhajovat dizertační práci. To je úctyhodný výčet a tak bych se chtěla zeptat, kde se to všechno ve vás vzalo. Tak herečkou som sa naozaj stala náhodou, pretože som mala 48 kg pri mojej výške a mala som vyše metra 10 cm dlhé. Ja som prirodzená blondinka, takže tým pádom som mala tie veľké oči, viete, lebo keď je človek vychudnutý, tak má tie veľké oči. A to je veľmi dobré pre film. Takže keď som mala 15, tak ma na základe tých mojich vlasov vybrali, potom ma vybrali na základe vlasov do Markety Lazarovej. A potom ja som prihlásila potom, že ja už v živote nebudem, lebo ja som exaktne mysliaci človek. To sa do toho herectva vôbec nehodí. Matematička. To som chcela študovať, no ale môj otec prehlásil, moje meno domáce je Adika. Adika, ty si blondína, nemôžeš študovať čistú matematiku.
prihlásil ma na sociológiu, lebo ja som bola niekde na škole. Takže okrem toho moja maminka je Švábka, teda bola už Švábka pôvodom a Šváby, teda Germáni, hej, sa vyznačujú tým, že sa nikdy nesťažujú, že sú unavení. Ja som nikdy nepočula môjho gruntu, teda Großmutter, hej, grunta po švábsky, aby si mi povedala, že je unavená. To sa nenosí v týchto rodinách. Takže ja neviem, moja sestra stále hrá a je o 6 rokov staršia ako ja. Ja som ju tiež nikdy nepočula povedať, že je unavená. To len ako mi Tomáš Baťa povedal, ja když slyším ty 50-leté mladíky, jak si stěžují, že jsou unavení, už vím, že musím objednat rakev. Takže toto my nemáme. Takže ja keď sa ráno zobudím, tak viem, že mám 10 bodov, ktoré musím urobiť. Tak, ale ten doktorát, to som sa zaťala. Pretože v tom 71., keď mi konečne dovolili dokončiť magistra, hej, sociológie, lebo ma rok predtým vyhodili z univerzity, lebo však prišli nové vedenie a toto všetko ma vyrazili z politických dôvodov, tak nakoniec, viete, na Slovensku sa všetci poznáme, takže pán profesor Sirácky mi povedal, tak musíš napísať, dievča, novú diplomku, takže ja na rozdiel od iných som napísala 2. Ale aj tá skončila v Trezore. Takže keď už som bola veľvyslankyňa, tak prišiel nový rektor univerzity a víťazoslavne mi doniesol moju diplomovú prácu. Takže, ale potom ma prehovárali, aby som predsa len hrala, ale keďže som nemohla nikde pracovať, hej. Nikde, ja som teoretická, ja som študovala hlavne metodológiu, čiže kde by som sa zamestnala? Nikde, ja som mohla zostať len na vysokej škole a tam by som musela vstúpiť do komunistickej strany. No a tak to nebola tradícia našej rodiny, takže vlastne prijali ma do divadla. Zase asi kvôli tým hlasom, no. Niečo podobného. Ale v momente, keď som stadiaľ mohla odísť, tak ja viem, že všetci chcete byť hercami. Viem, že všetci to akože, ale uvedomte si, že herci nie sú len obdivovaní, ale keďže máme v sebe ten stredoveký pocit, že herci sú slobodomyselní. Však v stredoveku museli, aj keď prišli do mesta hrať, tak na noc museli ísť mimo hradieb, hej, kde bolo nebezpečné. Takže ja som sa skôr stretávala dosť často s tým, že čo to je nejaká herečka, hej. Takže pozor na toto, nie je to vždy príjemné mať niečo takéhoto aj v životopise. No ale, takže ja som z toho zutekala, nielen kvôli tomu, ale aj kvôli tomu, že dokážem veľmi dobre, tak dneska som už striga, hej, lebo však už mám ten vek, ale dokážem manipulovať ľuďmi. Veľmi dobre. Takže ja sa pokúsim vami nemanipulovať, ale neviem, či sa mi to podarí. Som na to zvyknutá. Takže bola som vlastne 18 rokov v diplomácii a až potom som išla do politiky. Ľudia si to pletú, ale diplomati sú len štátni úradníci, hej. Nemôžu byť v politike. Takže potom som bola 10 rokov v politike, stačilo. Takže už si vypočítate asi, že som tesne pred paliatívnou liečbou. Každopádně i v té diplomaci, i v té politice je vaším hlavním tématem střední Evropa a její místo v geopolitickém vývoji.
A u čeho, co se od 90. let dělo, jste byla osobně. Buď jako diplomatka, nebo potom jako politička. Dnes to sledujete s větším odstupem. A tak by mě zajímalo, s jakými pocity vnímáte, co se teď v našem středoevropském prostoru děje. Moja dizertácia je o prelome 19. a 20. storočia, lebo nie som už dnes schopná nejakú súčasnú sociologickú prácu napísať, ale túto historickú áno. A zaoberá sa vlastne, kedy v tomto stredoeurópskom priestore sa tie mesianistické predstavy tých romantikov, národovcov, premenili na politický nacionalizmus, ktorý potom vlastne zničil celú Európu. A to je veľmi, veľmi zaujímavé a preto vzhľadom aj na to, čo som potom naštudovala a napísala 200 strán, mali by sme si uvedomiť, a vy to tu vprve budete rozumieť, že my sme si stále, veľká časť našich obyvateľov si stále nevie nájsť miesto po rozpade monarchie. Stále nevieme, kam máme patriť. Stále. A to je vlastne to nebezpečie, ktoré plynie. Dnes sme na to v Európskej únie a cez to všetko je okolo 30% ľudí u vás, u nás, v Maďarsku, v Poľsku, kdekoľvek, v Rakúsku, kde sa pozriete, ktorí si myslia, že by bolo dobre prísť s Ruskom, ale ako je tradícia, nikdy v Rusku neboli, však Rusko je len sen Jána Kolára, hej, z 19. storočia, prvej polovici 19. storočia. Proste nevieme, aj chceme byť mostami a chceme, aby to všetko nejako ponad naše hlavy prehrmelo. Nechceme vziať žiadnu zodpovednosť za to, čo sa dialo. A ako napísal môj muž Milan Lasica, my nie sme pevné holubky. Spočítajte si, teraz ho citujem, spočítajte si všetky tie kotrby, ktoré sme rozbili. Vyhnali, rozbili, zabili a tak ďalej. Ale v sebe vnútri sa bránime vziať za to zodpovednosť. No čo vám to tu bude úplne vytvárať, hej? Takže to je ten problém. A preto tie západné mocnosti v tom 38. si povedali, no čo s nimi budeme robiť, nech si Hitler vezme. Potom v Jalte, po 45. hej, a čo budeme s nimi robiť, nech si ich vezme teda Sovietský zväz, nech si ich vezme Stalin, hej. A keď sme sa konečne z tohto, sme mali pocit, že sme sa vymotali, tak nás vo voľbách 30-35% ľudí prevalcuje a znovu nám dokazuje, že nepatríme do normálnej Európy. Hoci kultúrne sme samozrejme Európane. No a když se podíváme konkrétně teď na Slovensko a Česko, myslím, že po našich posledních volbách už si nemáme co závidět. Možná jenom, že vy na Slovensku už víte, co od vlády čekat, kdežto my jsme tady zatím ve stavu, že přišli noví podle hesla TKM, to jsem se dočetla ve vaší knize, kdybyste to chtěla vysvětlit. Takže dá se v kostele říct to slovo. Dá se to říct. No. Tak co myslíte, že máme čekat tady v Česku? Ja som sa zúčastnila dokonca osobne, lebo mnohí ľudia aj v ODS si mysleli, že keď vystúpim, takže môžem ovplyvniť, zmanipulovať pár ľudí aj na Morave alebo v Čechách. Takže som sa zúčastnila aj tu v Brne, aj v Jihlavie, aj v Prahe a tak ďalej, nejakých tých stretnutí s voličmi. A varovala som. Ale aj moji priatelia mi hovorili, u nás to nemôže byť ako na Slovensku. My máme prezidenta. My si neuvedomujeme, že naši prezidenti nemajú tú silu, čo má poľský prezident. My nemáme poloprezidentský systém. Aj keď sme urobili tú chybu veľkú,
podľa mňa chybu veľkú, že sme vlastne dali, že prezidenta volíme zvlášť mimo parlamentu, hoci sme len parlamentnými republikami. To znamená, že potom sa stane to, čo s pánom Zemanom, že on povie, obe navolil ľud. Hej? Ja som ľudia volený a nemôžete s ním nič urobiť, pretože keby mal parlament nad ním tú moc, že tam ho 51% zvolilo, tak tí poslanci vlastne sú za to zodpovední a musia na ňo proste, tak dobre, keď je už druhýkrát, tak už nemajú tú moc, ale môžu mu povedať, no ale my ťa už nezvolíme, tak pozor na to, ako sa správaš. My máme síce aj na Slovensku, zase sme boli my prví, varovala som, nerobte to. Pretože to sme urobili bez toho, aby sme zmenili ústavu. My sme naďalej parlamentnou republikou a potom máme nejakého pána, ktorý je mimo absolútne akékoľvek kontroly. To je veľká chyba, podľa mňa, ktorá sa nám apuncu, teda po nemecky, tu musíte niektoré hovoriť po nemecky ešte stále, apuncu musíme vlastne s tým zápasiť. Takže toto je taká, ako, ja bohužiaľ som používala argument, na ktorý ale moji priatelia nepočuli. Ja som bola pozor na to, pretože vy ste dôslednejší ako Slováci. Aj za komunizmu vy ste boli na tom horší ako my na Slovensku. A možno sa ukáže, že aj v tejto zmene vy budete na tom horšie a rýchlejšie idete. Taký ten zošup, hej, ako na Slovensku. Bohužiaľ, ani tá situácia v Poľsku nie je ružová, ja ju stále sledujem. Je to veľmi, veľmi ťažké a kedykoľvek sa to znovu môže brať, pretože oni po tých 8 rokoch vlády Kačinského ešte stále nemajú ani poriadny ústavný súd. Čiže nemajú jeden z najväčších úradov, ktorý môže byť veto úrad. Hej? A preto si veľmi vážim, že sedíme tu v kostole, pretože ja cirkev považujem za jednu z najdôležitejších veto skupín v obyvateľstve, ktorá môže a mohla by zastaviť tie najhoršie veci. Bohužiaľ, moja cirkev katolícka na Slovensku ide vždy s mocou. Vysvětlíte možná, co jsou to ty veto skupiny? Co tím rozumíte? Veto, viete, čo je veto? To znamená, že keď povie niekto veto, tak sa ďalej nepokračuje, hej? A všetci prestanú, hej? Pre každú spoločnosť, teraz budem hovoriť ako sociologička, je veľmi dôležité mať účinné veto skupiny. Kto je to? Ako už som povedala, cirkev. To znamená, že cirkev mohla na Slovensku povedať, nie, Židia sú naši spoluobčania, nedovolíme, dajme si všetci žltú, ako to urobili v Dánsku, hej, že, áno, v Dánsku, že si dali všetci, včetne kráľa, hviezdu žltú, hej. Takže, a tí dánsky rybári previezli tisíce Židov do Švédska, ale jednoducho druhými sú akademici. To znamená vysoké školy, hej, ktoré by mali proste začať aj so svojimi študentami, len bohužiaľ, mnohokrát sa študenti postavia, preto sa im páči, že sú revoluční, hej, sa postavia na tú zlú stranu. To je študenti v Nemecku, hej, v 30. rokoch minulého storočia. Potom a tretia veto skupina je občianská spoločnosť. To znamená vy, ktorí tu teraz sedíte, čo si veľmi vážim. Takže keď jedna z týchto zlyhá, tak vlastne nemáte dostatok síl, aby ste zastavili nejaké procesy v spoločnosti, ktoré vedú tú spoločnosť zlým smerom.
Kdybychom se chtěli aspoň trochu učit z historie, protože ty věci se opakují, které události nebo období myslíte, že by stálo za to si připomínat? Ať už jako varování nebo jako dobrý příklad. Vy už ste koncom 19. storočia boli niekde inde, ako my všetci ostatní. Pretože ste prestali mať taký ten teologický mesianizmus. Viete, čo je mesianizmus? Čakanie na Mesiáša, hej? Ktorý príde ten Mesiáš a všetko za vás vyrieši. Hej? Buď sa obetuje, alebo vôbec všetko. No proste Ježiš Kristus, hej? Ako jeden z Mesiášov. Ale vy už ste mali Masaryka. A ja som ho teraz znovu musela celého prečítať kvôli mojej doktorskej práci, pretože to hodnotenie vlastne tých mesianizmov začína vlastne koncom 19. storočia. Vy už ste mali občiansky mesianizmus, by som povedala, humanitný mesianizmus, hej? Kde tá zodpovednosť nie je na nejakom Bohu, hej, alebo teda zosobnením Boha, Mesiáša, ale na každom z vás. A pokiaľ sa nevrátime k tejto pôvodnej Masarykovej myšlienke, okrem toho, že napísal knihu o Rusku, kde nás varoval, hej, kedy vyšla v 1105. alebo 8. tak nejak o Rusku, on to Rusko poznal, samozrejme. No však československé legie obsadili Sýbir. Pána Jana v dobe prvej svetovej vojny, že? Takže my máme medzi sebou stále pamätníkov, alebo teda tých, ktorí odovzdali tú pamäť, ktorí boli legionári. Len sa to za komunizmu nesmelo hovoriť, samozrejme. A dvaja najväčší slovenskí spisovatelia, Tajovský a Jesenský, boli legionári. Takže vy máte tú tradíciu. A ja v tej novej knihe, ktorá teraz vyšla, ktorá sa volá Než zmizí, kde je rozhovor vlastne môj s pánom Šabatom o Strednej Európe, tam ja to hovorím. Vy máte najväčšiu šancu, pretože Poliaci samozrejme sú v úplne inej situácii. Čo sa týka mesianizmu, však oni teraz, pred pár rokmi, chceli mať kráľa. A viete koho? Ježiša Krista. Chceli, aby mali kráľa, sprivatizovať si chceli Ježiša, že bude len ich kráľom, nie ostatní to tam. Nedôležité, my sme teraz vyvolený národ a budeme mať Ježiša Krista ako kráľa. No tak našťastie to Vatikán zastavil, ale aspoň v tom Vatikáne má niekto rozum. Ale takže tí Poliaci, oni aj najviac trpeli, samozrejme, že 126 rokov nemali ani vlastný štát, rozdelili si ich a tak ďalej. Takže tá katolícka cirkev bola takým jediným pojivom, ktorý dával tie tri časti Poľska dohromady. A Maďari, ktorí boli samotní Maďari ani nie, ale tie semohradské kniežatá. Viete, kde je Semohradsko? Teraz sú to Rumunsko, hej? A tí boli vždy proti. Hej? A tí sa spojili aj s Turkami, aj so všetkým, len aby mohli byť proti. Ale tí Maďari, ktorí si v 19. storočí v roku 1830 začali privatizovať Uhorské kráľovstvo, aby bolo len maďarské. Je síce pravda, že po maďarsky sa nepovie uhorské. To hovoríme len my tu v Strednej Európe. Lepšie povedané nie, prepáčte, to som vám zle. Celý svet hovorí, že Maďari neexistujú. Existujú len Uhry. No čo hovoria Poliaci? Węgry. Sú Uhry, hej? Čo hovoria Angličania? Hungary. Oni nehovoria Maďari. Oni hovoria Hungary. Hungarian of Hongrois hovoria Francúzi. Proste všetci hovoria, že sú Uhry a Maďari sú ticho. To im vyhovuje.
pretože oni môžu povedať, oni nám zobrali územia naše, uhorské. Ale oni sami hovoria Maďar Király. Hej, to znamená Maďarské kráľovstvo. Oni nikdy neboli uhorské. Takže tam je ten problém, aj keď píšete v cudzém jazyku, že vlastne ako, no nemôžete napísať o Petrovi, že bol Uhor. Keď tam dáte časť jeho básne, že teda Nemšoho a tak ďalej v maďarčine. Čiže napíšete Maďar a tomu nikto nerozumie na západe. To je neuveriteľné, ako sme to nechali a hoci sme si vedomí, hlavne akademická sféra, že presnosť používania slov a pomenovaní je základom, aby sme veci rozumeli, aby sme veciam rozumeli. Toto sme nechali. Takže Maďari samozrejme boli Kalvíni, veľkí Kalvíni, môj starý otec Vášári, proste Kalvín. Moje dve staré mamy boli katolíčky, samozrejme, a odmietali mu v piatok variť mäso. A pretože on nenávidel katolíkov, tak moja mama, ktorá bola tiež švávska katolíčka, ale taká vlažnejšia, tak my dve s mojou sestrou sme nosili piatok mäso, aby sa pomstiť tým katolíkom. Takže Maďari nečakali na Mesiáša, pre nich bol Mesiáš ich štát, to znamená Maďar Király. Hej. A my Slováci, my zo všetkého niečo. Slovensko je skvelá krajina, milujem ju. Ako raz povedal v Moskve môj priateľ, dvojnásobný minister zahraničných vecí Poľska Vladislav Bartoševský, sa vrátil z Moskvy a volal mi o 1:30 v noci. Tak keď ste veľvyslankyňou, musíte s tým počítať, že niekto o 1:30 v noci zavolá. A trošku mal už v sebe trochu vínka a hovorí, potrebujem s tebou rozmawiać, potrebujem s tebou hovoriť, prosím ťa, ja som hovorila, je 12:30 spím, prídem zajtra za tebou, povieš mi. Nie, ja ti to teraz musím hneď povedať. Tak už som počula to vínko za tým, tak som si povedala, no dobre. Bol na návšteve v Moskve, vtedy ešte Moskva rozprávala aj s Poliakmi, a potom po všetkých tých oficioznostiach je taký dýchámek, viete, viete, čo je teta-tet, proste medzi štyrmi očami, hej. Tak ho zobral do nejakej knajpy a tam si dali vínka. A počasie sa spýtal, vtedy sa volal Ivanov, ten minister zahraničných vecí, tam boli dvaja, to bol jeden z nich, ale už si nepamätám, ktorý. A sa ho spýtal, prečo vy chcete, aby Slovensko bolo v NATO? Však Česi sú v NATO, to bolo pred rokom 2004, hej. Česi, Poliaci, Maďari ste v NATO, čo nejakí Slováci, prosím vás, pekne, 5,5 milióna ľudí. No tak to už som sa prebudila. A pýtala som sa, no a čo si mu povedal? A hovorí, ja som mu povedal pravdu. So Slovákmi sa nedá. Vieš, to je taký národ, že jednoducho žiadne pravidlá neuznávajú. Žiadne nič, neboja sa ničoho. To nemôžeš ovládnuť. To proste, aj keď boli pod Hitlerom, ty si myslíš, že naša hranica s Poľskom bola pevná? Tí Slováci pašovali všetko, čo sa dalo. Ľudí, peniaze, knihy, kone, kravy, proste všetko. To Slovákov neovládneš. A ja som sa spýtala, a čo nám to povedal ten Ivanov? Chvíľu bol ticho a potom sa spýtal, ani Hitlerovi sa nepodarilo.
Tak to sú Slováci. A my máme, samozrejme, tiež mesianistov, hej, ktoré sme ale nikdy nečítali, ale ja som to skúsená prečítať tú Matoru Hodžovu, 800 strán, ale my tak ako, však my sme boli v 250 rokov protestantská krajina. Na 92%. Viete to? Áno? Ale málo ľudí z toho to vie, hej? My sme boli protestanti. Protestanti čistí luteráni. Hej? Potom sme podstúpili krvavú rekatolizáciu. Povedala by som dokonca krvavejšiu než v Čechách. Lebo to, akým spôsobom zabili 26, teda popravili 26 prešovských pánov, bolo katastrofa. Tam sa krv liala po uliciach. Jeden z najvzdelanejších protestantov toho obdobia zomrel na Bratislavskom hrade, a to švédsky kráľ a nemecký císar apelovali, aby ho nezabili. Zabili ho pokojne. Takže Krman sa volal ten pán. To bol jeden z to neviete, ale ani my Slováci to nevieme, ale to bol jeden z najvzdelanejších ľudí tej doby, Daniel Krman. Takže my sme sa naučili, lebo kultúrne my sme protestanti, lebo Štúrovci boli protestanti, ešte dokonca aj môj muž bol protestant. Proste všetci, čo niečo znamenali v slovenskej kultúre. Takže my sme kultúrne protestanti, demonstrujeme, že sme katolíci, ale v konečnom dôsledku len vyjednávame, handlujeme, normálne obchodujeme s Bohom. Hej? To znamená, však áno, urobil som nejaké toto, daj mi 15 dravasov a ja zase budem hrešiť, lebo však obchody robíme s Bohom. A inak sme vlastne čistokrvní pohania. Slováci. Přemýšlím o tom, jestli protestantská nebo katolická tradice nebo vůbec jakákoliv religiózní může dneska něco znamenat, jestli může třeba zabránit rozrůstání fašismu a tak, ale bojím se, že ne, že vidíme možná nejreligióznější zemi světa, kterou jsou Spojené státy, tam už teda Mesiáše našli, nebo on se Mesiášem vyhlásil doživotně. Vy ste povedali, slúbila ste, lebo ako náhle hovoríte na mňa po česky, tak mne naskakuje nečeština. Vy ste slúbili, že mu pošlete tú vašu medailu. Za čo to bolo? Jo, my jsme se bavili o tom, že jak touží po těch cenách, medailích a Nobelových cenách, že bychom mohli zahrnout Donalda Trumpa medailema z celého světa, tak já jsem nabízela svoji z koloběžkových závodů. A vy byste mohla tu zasloužilou umělkyni. To ja som hneď, ako som vyšla, lebo ja som bola pod veľkým tlakom aj mojej rodiny, že musím to prijať. Ja som nechcela, ale samozrejme, že my už sme boli, to ste videli možno niektorý taký dokumentárny film ako môjho muža, jeho partnera Jula Satinského, 125 eštebákov sledovalo. Takže, no tak, ja som si tak na tých eštebákov zvykla, lebo ja už môjho otca sledovali, potom mňa sledovali, takže ja keď ma prestali eštebáci sledovať, tak mňa aj ľúto bolo. Pretože viete, no, ja aj keď som telefonovala, som zdvihla telefón a povedala som, pán kapitán, ja len moju mamu idem zavolať. Tak je to také, ako... Ja som to hneď hodila do prvého kontajnera. Chudérka moja mama, ktorá sa strašne bála, začala sa hrabať v tom kontajneri, ale našťastie to bolo príliš hlboko. Takže to nenašla, takže to nemá. No, ale mám spusty cien, tak môžem poslať.
Jak vám vlastně tahle zkušenost života už dospělého potom v té diplomacii a politice pomohla? Třeba ta herecká zkušenost, nebo to sledování STB, nebo co třeba soužití s komikem? Pomáhá to člověku, aby byl veselejší, nebo spíš naopak? Tak začnem od konca. Ak si myslíte, že Milan Lasica zadarmo doma robil možno keby som mu bola zaplatiť. Humoristi sú, a aj môj otec bol, ktorý bol tiež humorista, profesor slovenčiny, tak sú doma veľmi tichí a skôr takí introvertní ľudia. Takže keď môj muž povedal 10 viet za 3 týždne, aj to boli sviatky. Takže môj muž nie. Predposledné bolo... Herecká zkušenosť? To dostávam vždy túto otázku. Ja už som rozmýšľala, že ako by som odpovedala vôbec. Ale na moju dušu jediná skúsenosť, ktorú si z herectva môžete do diplomácie odniesť, je to, že viete, kedy máte ísť píšať. No, pretože nemôžete uprostred predstavenia, keď to na vás dôjde, povedať, prepáčte, ja sa pôjdem vypíšať a potom sa vrátim. Hej? A to tiež za diplomatických jednaniach musíte tam sedieť pri tých politikoch, hej, ako veľvyslankyňa a nemôžete si nič povedať, že ježiš, ja sa chvíľku vrátim. No, čiže musíte vedieť, kedy, čo, ako ísť do záchodu. No tak to je jediná skúsenosť, ktorá... No ale dôležitá. Áno, no, tak isté, samozrejme. A to bolo ešte tam bylo to sledování STB? No to som už povedala, že vlastne som na to zvyknutá mňa. Minule som rozmýšľala, ja som mala 7 rokov asi, keď ma prvýkrát ešte vypočula. Prišli do školy takí dvaja v takých kožených kabátoch s tými baretkami v 50. rokoch, hej. Posadili ma na riaditeľni na taký stôl riaditeľský. Jediné, čo si pamätám, sú 2 otázky, ktoré mi dali. Prvá sa pýtala, ako sa povie 2 stoličky alebo 2 stoličky. Keďže vedeli, že pravdepodobne mama s nami hovorí po nemecky a tí, čo hovoria po nemecky, majú potom problémy v našich jazykoch, že čo sú 2 alebo 2, hej? Ale ja som bola samozrejme pripravená. A druhá otázka, ktorú si pamätám, pýtali sa, kde má otec schované knihy, ktoré sú zakázané. A ja som vedela, že sú v takom hrubom koberci pod uhlím, v pivnici, ale ja sa nepamätám, že ja by som vždycky a proste mama, otec trénovali, čo smiem povedať, čo nesmiem povedať. A vtedy som pravdepodobne v tých 7 rokoch zahrala moju najlepšiu hereckú rolu. Som povedala, že ja, nejaké knihy, a kde máme knihy? Však tam máme v knižnici. Však aj párkrát prišli proste tí páni v tých kožených kabátoch a my sme mali asi 5000 kníh doma, lebo môj otec bol profesorom literatúry a takto pamätám si z detstva ten zvuk tých padajúcich kníh, hej, jak tak, viete to, ruku dali medzi tie knihy a šup dole všetky. A takto proste všetky tie knižnice leteli. A potom si pamätám, že v jednej knižnici bola taká krásna reprodukcia Mony Lízy. A oni začali tvrdiť, že to je Panenka Mária. Tak vždycky títo ľudia sú veľmi sprostí. No tak to si pamätám z detstva. Takže ja vlastne som nikdy nežila, že by som nebola sledovaná. Takže keď som prišla do diplomácie, som vedela, že ani v kúpeli nie som sama. Hej? To je jasné. To je jedno, či už je demokratický režim, alebo nie je. Proste tí vysokorangoví diplomati sú sledovaní, samozrejme, tajnými službami, čo bolo fajn v Rakúsku, lebo tam ma chcela Arafat nechať zabiť. Takže tam ma strážili rakúski policajti.
No a taky jste žena z generace, ve které bylo potřeba pořád ještě dokazovat, že si v mužském světě vůbec zasloužíme místo jinde než u plotny. Takže je něco, co byste třeba chtěla říct dnešním holkám, ženám, maminkám, babičkám? Tak ja som vyrastla v rodine, kde boli len dve dievčatá, moja sestra a ja, a náš otec nás zbožňoval. Takže ja som si z rodiny nepriniesla tento pocit, že ja som niečo menej. Hej? A tým, že som bola najlepšia matematička v triede, mimochodom aj moja sestra, to sa dedí proste taký ten talent na to logické myslenie, tak nemala som ani v tej škole, hej. Naopak tí chlapci proste so mnou superili vždy, lebo som chodila do tej matematicko-fyzikálnej triede, som maturovala z matematiky, fyziky, deskriptívnej geometrie, francúzštiny, slovenčiny a samozrejme ruštiny. Ale v diplomácii to nepocítiť. V diplomácii som proste veľvyslankyňa, pani ambasádor alebo Frau Botschafter. Ja som prišla do Rakúska a viete, aký som mala titul? Herr Botschafter Frau Vašariová. Až potom pani ministerka Dostal presadila, Dostal sa volala samozrejme, lebo však väčšina vlády rakúskej bola českého pôvodu. Naopak v českej vláde teda v Československej som mala Klaus, Dienstbier a tak ďalej, tak som robila občas taký akože humor, že kam ja vlastne patrím, koho obhajujem ako veľvyslankyňa. Takže počkajte, a teraz som sa zamotala. No, jsme u toho, že v diplomacii je jedno, jestli jste žena nebo muž, a co v politice? Čiže v diplomacii nie. Pokiaľ nejaké ženy tam sami sa nedávajú teda mimo toho hlavného prúdu. Jediné, čo v diplomácii mi prekážalo, že som nemala 180 cm. Lebo viete, keď moji kolegovia Švéd, Dán, Holandian a takto, tí 180 cm stáli, fajčili cigarety a rozprávali sa ticho, tak ja som musela veľmi napínať uši. Lebo hoci som si dala opätky, tak som mala len tých 170 a chýbalo mi tých 10 cm, aby som ich skutočne počula, čo hovoria, a nepýtala sa stále, čo ste povedali. Takže ináč v diplomácii to nezažijete. Prvýkrát som to zažila, keď som prišla do parlamentu. A tam akýkoľvek idiot, ktorého ľudia tam zvolili, začal mi hovoriť, že a ty si len taká herečka, vráť sa tam. To ma veľmi prekvapilo. Lebo ja už som napísala 4 knihy, keď som pošla do parlamentu, a ja som si hovorila, a čo tento chudáčik tuto, že nevie ani poriadne po slovensku, ani písať, ani čítať, ani nič. Vtedy som to pocítila. 10 rokov som to mala. No a tak samozrejme, že tak neboli ešte sociálne siete také využívané, ale nemyslíte si, že som nedostávala v anonymné listy. Aj keď ľudia si museli kúpiť listový papier, museli kúpiť známku, museli rukou napísať. Predsa len tých 5 hnusných slov, ktoré máme, to sa nezmení. Nemáme žiadne ďalšie moderné hnusné slova. Len tie dve na k, hej, potom na p a tak ďalej, hej. 5 ich je. Takže presne to isté, čo dnes čítate na sociálnych sieťach a rozčulujete sa. Alebo možno, že niektoré píšete, neviem, tak je to stále to isté. Akorát ja som tie anonymné listy, ja už som podľa adresy vedela, tak ja som to rovno hádzala. Teraz sa toho bujal bulvár a sociálne siete, takže to všetci čítate, ale pod týmto tlakom
prepáčte, som ja 50 rokov. A jediná šanca je proste nechať to stiecť po sebe a vôbec sa k tomu, prečo tomu kladieme dôraz? Prečo sa tak nad tým rozčulujeme? Treba absolútne ignorovať. Nedávať tým ľuďom nejaký pocit dôležitosti, že začnete na to reagovať. Mňa sa mnohí ľudia pýtajú, že viete, čo o vás píšu? Ja to nečítam. Mňa to nenápadne, aby som to čítala. Keď som nečítala tie anonymné listy, tak prosím vás pekne, nerobte to, neotravujte si dušu, lebo to vás otrávi. Spoľahlivo vás to otrávi. Dobre? My se možná ještě k té současné politické situaci dostaneme konkrétně, potom bude-li zájem, ale tuhle besedu jsme nazvali, co ještě přijde a ne jak zvládat stres z geopolitické situace. Asi se nemusíme ujišťovat o tom, že těch důvodů ke stresu a obavám je v současné době dost. A tak možná máte vy sama nějaký recept nebo radu, jak zvládat tenhle stres? To, co jste říkala teď o těch anonymních dopisech a o těch slovech, to mě s tím už rezonuje, ale jak jinak? Co pomáhá vám osobně, když si představíte, co se teď ve světě děje a se svým vzděláním si umíte představit, co se bude asi dít? Chcela som vás viacej rozosmievať, ale bohužiaľ musím povedať, že situácia je mimoriadne vážna. Mimoriadne. A preto by bolo veľmi ľúto, že aj Česi a Moraváci, ktorých my predsa len my na Slovensku vás považujeme za inteligentnejších, ste volili v týchto voľbách, teda väčšinovo, tak ako ste volili. Lebo to urobilo zle aj pre nás. Teraz budeme čakať, ako skončia 12. apríla voľby v Maďarsku. Ale všetci moji kamaráti, ktorí sa v tom vyznajú lepšie ako ja, áno, to sledujem, samozrejme, že sledujem maďarskú politiku, ale nie až tak detailne som s tým oboznámená ako moji, dajme tomu Peter Weiss, alebo takí, ktorí ľudia, alebo Káčer, ktorí tam priamo slúžili, hej, ako veľvyslanci. A tí všetci tvrdia, že Orbán vyhrá, že to nedovolí, proste zmanipuluje tie voľby. Zmanipuluje ich. Aj vy ste možno boli posledné, skutočne nie férové, teda férové voľby, demokratické, slobodné. My sa musíme báť, že voľby, ktoré budú v 27. roku, hej, že budú už absolútne zmanipulované, neférové. My sami sme sa do tohoto dostali. Čo má predsa len, akože sa nebudím každé ráno, že Ježišmária, prepáč, nechcela som užiť Božie meno nadarmo, ale to, že sa zobudím a poviem si, do čerta, toto je strašná situácia. Čerta, môžem to spomenúť. Predsa som ich rozosmiala v tejto smutnej téme. Tak, že čítam len ľudí, ktorí naozaj vedia a sú to normálni, slušní, inteligentní ľudia. Čiže miesto toho, aby som počúvala dvoch Slovákov, čiže Fica a Babiša, tak si prečítam radšej, alebo pustím si toho Carneho, teda, to znamená karnického premiéra, alebo fínskeho prezidenta, alebo proste ľudí, ktorí to teraz držia, alebo si prečítam, neviem, Süddeutsche Zeitung, alebo Frankfurter Allgemeine, niečo podobného, kde naozaj sú dobré analýzy a tak ďalej. Ja sa nezaoberám tými propagandami. A prosím vás,
musíte si uvedomiť, že tieto propagandy, ktorými sme teraz my masírovaní, to sú vysoko kvalifikované veci, ktoré sú postavené tak, že sa vám zahniezdia v mozgu. A keď prekročíte určitú hranicu tých hlúpostí a máte pocit, že len sa tak budete tak akože sa čítať a budete sa na tých vďať. Ale keď prekročíte tú hranicu, pre všetkých psychológov a psychiatrov, keď sa ich spýtate, ste stratení. Ste stratení. Teraz vyšla, asi pred pol rokom, vyšla kniha takého behaviorálneho psychológa amerického, ktorý bol vlastne blízko pána Fauciho, to je v Amerike človek, ktorý riadil pre Spojené štáty v COVID, celú tú kampaň COVID a tak ďalej. A keď sa dostalo to jeho meno, volá sa Ariel, do verejnosti, tak ho ľudia začali strašným spôsobom atakovať a on bol celý prekvapený, lebo celý život bol taký v podstate anonymný človečik. On napísal knihu veľmi dôležitú, máte ju preloženú v češtine. Na 8 príkladoch, lebo on sa snažil v tých najhorších jeho takých proste, by som to povedala, takých zhoaxovatých ľudí, úplne pomýlených, sa snažil ich vrátiť, snažil sa ich nejakými technikami, ako behaviorálny psychológ, dostať do normálneho myslenia. Ani raz sa mu to nepodarilo. Mne psychológovia naši na Slovensku hovorili, že to je ako keď nastúpite do rýchlika, ktorý už nikdy nezastaví. On používa metaforu, že vlastne sa dostanete do vodného víru. A vy viete, že ani najlepší plavec z víru, poriadneho víru, nevypláva. Hej? Čiže dajte si pozor. Ja poznám už veľmi veľa ľudí, ktorí prekročili tú hranicu. Takže vôbec to nečítajte. Ani nebudete vedieť a ten váš mozog bude otrávený. Pozor na to. Nikdy sa už nevrátite do normálneho sveta a budete žiť v tom virtuálnom svete, ktorý neexistuje. Prepáčte, že, ale ja už vidím toľko ľudí, ktorí vlastne odišli z tohto sveta mentálne, že je mi to veľmi ľúto a hlavne medzi staršími ľuďmi. Katastrofa. Prosím vás, dajte si na to pozor. My evangelíci jsme docela trénovaní v tom, že k víře patří i nějaký osobní postoj nebo angažovanost ve společnosti nebo i v politice, nějaký občansky angažovaný život. Co je vlastně pro vás teda občanská společnost a co můžeme nebo máme dělat i my, i když nevstoupíme do aktivní politiky? Čo komunisti zakázali ako jedno z prvých vecí? Občianstvo. Mali sme sa cítiť ako súdruhovia a súdružky, ale rozhodnenie aktívni občania. Oni vedeli prečo. Oni vedeli, že občianstvo, ten pocit, že ja som majiteľom toho štátu, ja občianka, že to je to, čo musia zničiť. Takže ja sa nečudujem, že napríklad Ficová vláda teraz absolútne začala veľký atak na občianske organizácie. Hej. Pretože pre takého postkomunistu, ako je Robert Fico, proste aktivita občianska to je niečo, čo by nemalo byť, nie? Ako oni hovoria, zvolili vás, tak sa nevyjadrujte. Alebo choďte do politiky, aby vás zvolili a potom môžete sa do toho miešať. No nie, môj milý, my ťa platíme. My občania ťa platíme. A ty si tam na 4 roky, tak akurát buď taký milý, láskavý a spravuj veci verejné, lebo máme ešte aj možnosť ťa
odvolať cez parlament. Hej. Čiže ja považujem občiansku spoločnosť aj ako veto skupinu, hej, za veľmi dôležitú. A preto som sa ja som založila niekoľko organizácií nezávislých a tak ďalej. Jedna z nich je Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku, ktorú som 7 rokov viedla ako riaditeľka, ktorá dodnes vlastne vydáva tie analýzy. Alexander Duleva, ak chcete niečo vedieť o Ukrajine, odporúčam Alexander Duleva, hej. To je náš najlepší odborník vlastne na Ukrajinu. Dokonca vypracoval aj niekoľko plánov pre Európsku úniu. Takže ja si už nikdy nenechám zobrať pocit, že som nie kolieskou vo privoze, ale že som občianka. Mluvila jste o těch lidech, kteří se dostávají do toho víru, který taky vzniká různými dezinformacemi a tak. Všichni asi vnímáme rozdělenou společnost, polarizovanou, i to, jak není pravda, jsou různé narrativy. Dá se tady s tímhle vůbec něco dělat? Je to možné vůbec nějak jako překonávat nebo stavět v tom nějaké mosty i na úrovni států, komunit, bublin, mezilidských vztahů? Prvá vec, ktorú musí veľmi kritizovať, je neustále, že sme rozdelená spoločnosť. Aj to je normálne. Spoločnosť, keď sa chce vyvíjať, musí byť rozdelená, lebo len v tých konfliktoch v podstate, ktoré neustále vznikajú, sa tá spoločnosť hýbe niekam. Takže ja ako sociologička, prepáčte, takéto tie primitívne, je to primitívne, že my sme rozdelená spoločnosť, tu sme my a tu sú oni. Takto spoločnosť nikdy nefunguje, ani v tých najhorších časoch. Hej? To znamená, že je normálne, že spoločnosť je rozdelená, ale nie na my a oni. To býva veľmi krátkodobé. Ale je rozdelená do rôznych skupiniek, a konflikty medzi týmito skupinami vlastne posúvajú tú spoločnosť. Teraz ide o to, ktorým smerom. Prosím vás, nechoďte všetkými 4 smermi ako my na Slovensku, lebo to znamená, že stojíte na mieste. Takže to je jedna vec, ktorú musíme prestať vnímať, že konflikty sú zlé. Konflikty musia byť a dôležité je, akým spôsobom ich zvládame. Keď sa evidentne postavíme proti konfliktu a sme ľudia, ktorí stále si myslia, že poďme sa všetci objímať, aké je krásne slniečko, a veď však celý svet, Bože môj, veď buďme k sebe dobrí. Choďte s týmto do romantizmu, hej. To nemá predsa žiadnu cenu. Naopak, my si musíme uvedomiť, že toto je teraz konflikt. Toto je konflikt s tou skupinou, toto je konflikt s tou skupinou a každá z tých skupín si musí vytvoriť určitý plán a určitú stratégiu, ako to zvládať. Vy máte stratégiu, že ste ma zavolali, aby som vám povedala niečo. Možno vás ovplyvním, možno nie, možno zmanipulujem, neviem. Pokúšam sa, ale jednoducho dôležité je neotráviť sa tým. Lebo to, že sa necháte otráviť, znamená, že si poviete, v tom lepšom prípade kašľať na vás, ja budem si žiť svoj privátny život a vy ma ostatní nezaujímate. A to je pasivita a to proste zrezignujete. Jediné, čo musíme urobiť, nezrezignovať. A prestaňme hovoriť, že ja som tak unavená z tej války v Ukrajine. A prečo? Čo na vás bomby padajú? Nemáte ohrievať, nemáte teplú vodu, alebo to je taká, ja máte na to krásne české slovo zhuviežilosť. My to nemáme takéto slovo.
My máme len slovo, ktoré sa tomu podobá zhovadilosť, ale to je trošku niečo iného. Takže skúste nad tým porozmýšľať, lebo toto je tá manipulácia, ktorú sa mi robia. Aby sme sa vzdali, aby sme si povedali, a čo ma po vás vydesil. Poviem vám jedno, čo ma vydesilo. Chodím po Slovensku a ako vidíte po Čechách a teda po Morave a mám prednášky. Zajtra som v Ostrave. V útorok som v Ostrave, pardon. A tak chodím aj po Slovensku a bola som v mojom rodnom meste Banská Štiavnica a bolo dosť veľa ľudí a bolo to príjemné, boli sme s Ivanom Miklošom, bývalým ministrom financií dvojnásobným Slovenska a fakt sme ľudí strašili. Ja som hovorila, ako tá zahranično-politická situácia je veľmi zlá a zle sa vyvíja. Ivan Mikloš hovoril, že my ideme skrachovať, ako do bankrotu ide Slovenská republika, nebláznite. A všetci tam sa vyzeralo tam a takí mladí muži tam boli a dávali dobré otázky. A potom, keď sa to skončilo, nás tľapkali a som prišla, lebo sa rozprávali medzi sebou, tak som chcela vedieť, o čom sa rozprávali. Lebo som si hovorila, no tak hovoria si, tak teraz počúvajte, budeme musieť toto robiť a toto. Nie. Viete, o čom sa rozprávali? Kam pôjdu lyžovať. Kam pôjdu lyžovať. Milí moji, ale keď my sa proti tomuto, čo sa na nás valí, nepostavíme, tak nebude našim problémom, kam sa ísť lyžovať. To rozhodne nie. Našim problémom bude, aby sme prežili. A ja už neviem, ako to tým ľuďom povedať. Ode mě poslední otázka, než dám prostor ostatním. To, že je současná světová situace politická strašlivě nejistá, že to je špatné, že nás nečekají dobré věci, to je na bíledni, nebo to se dá čekat. Já jsem ale farářka a každou neděli se tady snažím říkat něco, co nebude jenom depresivní. Já nemůžu jenom strašit, teda můžu, ale hledat taky něco, co přináší nějakou oporu nebo naději v tom, co se děje. Jak jste na tom vy, co drží vás, anebo v čem vidíte naději? Říkáte, uvidíme, co se musí stát, aby se nestalo to, čeho se bojíme. A když jste mi včera večer poslala to své kázání, které mě nadchlo. A v tomhle pocitu, že to i jiní lidé budou slyšet to, co jsem já včera večer četla, to mě prostoupila naděje. Protože já nevidím naději v tom, že svět bude rajská zahrada. Nikdy nebude. Takhle naivní jsem nikdy nebyla. Ale že ta naděje je v tom, že jsou lidé, kteří to vidí, dokážou to analyzovat a dokážou to zprostředkovat jiným lidem, a to jste vy. A za to vám děkuji. Za tento čas. Já moc děkuji za to, co říkáte. Dovedu si představit, jak prorocká je to cesta, když takhle jezdíte po Slovensku, po Čechách, po Moravě a říkáte to, co říkáte, a pak uslyšíte, že lidi řeší to lyžování. Tak jsem zvědavá, co uslyšíte tady. Tak teď je prostor pro vás a pro vaše otázky, prosím. Já bych chtěl pohovorit s paní Magdalou po Slovensku trocha, lebo je to taká moja osobná vzpomínka. Já jsem chodíval k starým rodičům do Žiliny na prázdniny. A vzpomínám si, keď som tam bol, tak vtedy tam bola v Žiline predpremiéra filmu Senzi mama. Vy ste tam bola ako tínedžerka, povedzme 16-ročná študentská gymnázia v Banskej. 15.
Tak to som vás videl prvý raz a ešte si spomínam na to, že vás pán otec písal pekné príhody z Banskej Štiavnice, že také dosud taká figurka je to. A vy ste aj spomínala, že do Banskej Štiavnice chodila železnica po ústí Kolajničia, ktorá bola prestávaná Anča, že to bola Štiavnická Anča, a potom, že to bolo predstavené ako že železnica Vládie. Tak to som chcel spomenúť, tak to má tak pozerať. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. To som mala 15 v tej Žiline, hej. Tam sa jedno dievča dokonca prvý a posledný krát za mňa vydávalo. Taká 17-ročná blondína a prišla po mňa v tej Žiline polícia na filmovanie. Aj ma zobrali a tvrdili mi, že som spala v nejakej rodine a vykradla som ich. A ja som tak samozrejme tí filmári hovorili, ale to nie je možné, lebo však my sme boli večer a ona tuto spala v hoteli a však mi to však nie je plnoletá, takže my na to dávame pozor, tu je ten človek. No nie, ale Ada Vášariová tam bola. A to sa mi stalo prvý a posledný krát, že sa vôbec mohol niekto za mňa vydávať. Inak moja tvár a hlas proste, ja už sa nemôžem vydávať za nikoho iného. No, to je jedna vec a môj otec naozaj je autor tej postavičky Nácko zo Štiavnice. To, ďakujem pekne za spomienku. Tak nejaká otázka? A mám tam otázku a prosím vás, kdybyste mě odpověděla bez mikrofonu. Jsem starý a už špatně slyším. Na mikrofon. A ten mikrofon není to nejde. Já teď vzpomínám hodně právě, pro člověka je nejdůležitější, a to říkají Římané, Řekové, filozofové, mládí. Vy jste ho prožila v Banské Štiavnici, odkud byl můj nejlepší přítel, kde se narodil i a znala, protože byl vrstevník vaší sestry Emilie, čili bylo nějaký 3 roky starší, tak strašně rád vzpomínal na ty hry. Jenomže já už s ním nemohu o tom promluvit, protože on už je 8 let po smrti. A mě by zajímalo, co vy jste si tam hráli a že ten kolektiv i na vás, i když jste byla o něco mladší, prostě než vaše sestra a on, tak co vy jste tam hráli, protože ona to strašně rád celý život vzpomínala, ale říkám vám, 8 let už prostě není mezi námi a nemůžu to konfrontovat jeho reminiscence. Ja môžem hovoriť aj bez mikrofónu, lebo ja mám cvičený hlas. 19 rokov v divadle. Neviem čo, pretože samozrejme sme chodili do baletu s mojou sestrou. A ja som divadlo nikdy nehrala. Hej? Lebo ja už som v 15 vlastne odišla zo Štiavnice. Už som sa tam len tak vyskytovala a v 17 definitívne aj moja mama odišla zo Štiavnice. Takže neviem, aké hry by tam si možno... Ja neviem, ale áno, na balet si spomínam, ja som napríklad, a mám to aj ako fotografiu, ako dôkaz, bola som svetojanská mužka. To si pamätám, hej, a baletili sme, hej, ale ja som nikdy, ako na nejakú hru si nepamätám, ale tá Štiavnica je samozrejme tak ako vaša Kutná Hora, hej, taká magická, hej. Možno je to spôsobené aj tým, že tam je väčšie to žiarenie, lebo Banská Štiavnica je uprostred sopky, vulkánu. V strednej Európe boli len, keď bolo zaplavená stredná Európa morom, a ešte neboli ani proste Tatry, ani žiadne Karpaty, nič, tak boli len 2 vulkány, ktoré čneli nad more, mali až 4,5 tisíc metra, a to bola Polana a Sitno nad Štiavnicou dnešnou. Čiže ja som sa narodila uprostred sopky
uprostred vulkánu, ktorý pomaly išiel dole, jak teda more ustupovalo. A preto tam bolo to striebro a zlato vlastne tesne pod povrchom. Hej? A preto tá Šťavnica a potom Kutná Hora proste boli 70% zlata pre celú Európu stadiaľ pochádzalo. Striebra, my tam máme aj urán, lebo všade, kde je striebro, je aj urán. No ale tak ten urán nás akurát tam to žiarenie nás tam ovplyvňuje. Ale ja to žiarenie potrebujem a je to 700 metrov nad morom. A ja preto tam celé leto trávim, lebo ja potrebujem tú výšku a to žiarenie a to ma tak zocelí. A je další otázka? Já se teda v té otázce vracím k vaší odpovědi na otázku po té rozdělené společnosti, kde jste řekla, že vlastně ten obraz vám není blízký a že je potřeba ty konflikty, aby se věci posunovaly dopředu. Jako myslím, že třeba moje starost při přemýšlení o světě je ta, že co pak ale ty lidi, kteří žijí dohromady, že jsou konflikty a konflikty, že jsou konflikty v nějakém rámci, kdy se teda o něco společně snažíme, třeba i nějaká pravidla, co dodržujeme, ale mám ten, že charakter některých těch rozdělení, která teď zakoušíme, je toho druhu, že tam vlastně přestává cokoliv držet dohromady. A tohleto, jestli, co by to mohlo být a jestli vnímáte taky jako absenci, kdy najednou jako nějaká koheze, nějaká soudržnost lidí, aby vůbec je bavilo se potkávat na nějakými tématy, že existují pak takový mimoběžný míjení se, který si myslím, že aspoň nenaplnil teda nejistotou a pocitem až nějakého hrozby. Táto otázka, ktorú ste mi teraz dali, trápi sociológov vlastne od vzniku sociológie. Sociológia je veda o spoločnosti, hej? A keď zakladal, teda, tak možno si toho nebol tak vedomý, zakladal túto novú vedu o spoločnosti Auguste Comte, francúzsky filozof, hovoríme, že zakladateľ spoločnosti, no teda sociológie spolu s Herbertom Spencerom, oni si kladli tú otázku, čo je vlastne ten tmel tej spoločnosti. Boli rôzne, napríklad Auguste Comte v prvej polovici 19. storočia tvrdil, že ten tmel bol trojaký podľa toho, ako sa spoločnosť vyvíjala. Bola tá teologická fáza, to znamená predstava Boha, či už teda trestajúceho, teda ako židovský Boh je trestajúci, hej, alebo teda láskavého, hlavne teda Kristové učenie, hej, tak to drží tých ľudí ako spoločnosť pohromade. Alebo strach pred tým, že budú potrestaní v tom živote po živote. Hej. Druhá fáza je metaforická, hej, abstraktná. To znamená, že tú spoločnosť držia rôzne také abstraktné pojmy dohromady. Hej. A tretia fáza je vedecká. Hej. To znamená, že veda, sociológia im predstaví, že čo to znamená tá spoločnosť a tak ďalej a to ich potom drží dohromady. Ale dnešní kulturológovia, Stuart Hall a podobne, tí vlastne dokazujú, že to, čo drží tú spoločnosť a čo vlastne vytvára národy, je kultúra. To znamená, no, kultúra nie je len umenie, ale proste kultúra v tom najširšom slova zmysle, to znamená jazyk, kultúrne kódy, ktoré nám dávajú matky a staré matky do života a ktorých sa už potom nevieme zbaviť. Hej? Preto to dekódovanie, to znamená, že aby ste nejakým spôsobom prestali mať ten kultúrny kód, ten starý, hej, a zmenili ho na nejaký modernejší kultúrny kód, je veľmi ťažký proces. Ja to vždy dokážem, keď som ešte prednášala študentom, ja to dokazujem na to, ako držíte vidličku, keď jete mäso. Či ju držíte ako lyžicu,
nakoniec, alebo či ju držíte ako bodec. Celý svet drží vidličku ako bodec, len my Čechmi a my Češi a Slováci, Moraváci, my točíme tú vidličku aj ako lyžicu. A neviete sa toho zbaviť. A keď budete doma a nikto vás nebude vidieť, tak sa ju otočíte a tuto vám to kvapká. Pretože proste vidlička je bodec a nie lyžica. Hej? Takže kultúra. Najnovšie teórie dokazujú, že to, čo nás drží pospolite, teda spolu, je kultúra. A je pre mňa veľmi zarážajúce, že ani po vlastne skoro 80 rokoch vzniku Európskeho spoločenstva ocele a čoho? Uhlia a ocele, čo sa potom zmenilo na Európsku úniu, nemáme všetci ten pocit, že sme Európania. Lebo tá európska kultúra, to je ten tmer, ktorý by mal Európu držať pohromade. Uvidíme, že či tento atak z dvoch strán, aj z takej tej rusko-mongolskej kultúry, tej euroaziatskej a tej americkej, ktorá vlastne sme si mysleli, že je európska. Lebo však predsa Trumfovi, tak sa volal pôvodne starý otec Trumpa, Trumf, to je nemecké meno, Trump. Tam utiekol pred svojou zodpovednosťou, pretože bol nacista. No a teraz jeho vnuk tam vystrája. Takže to sú všetko emigranti. A najkrajšie je, keď teraz zatkli v tom Milwaukee, zatkli Siouxov a chceli ich vyhnať. To je úžasné, však? Emigranti prišli Siouxov vyhnať z vlastnej zeme. Takže tá kultúra nás drží spolu. To sú, neviem vám odpovedať, ale ja čítam tie veci a ja si myslím, že majú pravdu, že tá kultúra jednoducho je tou spojnicou. A preto komunisti čo urobili? Zbavovali nás našej kultúry. A chceli, aby sme prijali úplne inú kultúru. Našťastie sa to nepodarilo. Kto z vás by dnes plynne hovoril po rusky okrem mňa? Hoci sme ju mali v škole zo všetkých. My tady teď trénujeme docela 4 roky, když tady máme Ukrajince, ale já jenom nevím, jestli Ondřej nehovoria ukrajinsky? Máme je hodně z východu, takže tam je mateřština, ruština. Já nevím, jestli Ondřej nemyslel trošku i na tu nižší úroveň, jo? Že se nedomluvíme ani v rámci jednoho národa a jedné kultury. No pretože nie sme si vedomi svojej minulosti, nemáme ju dostatočne kriticky spracovanú a čiže vlastne nevieme, aké kultúre žijeme. Tak, teď je těch otázek moc. Když jste byl první, tak potom to tady nějaký za tebou. Jo, ano. Já mám takový spíš obecný dotaz. V poslední době ve veřejném prostoru jsou skloňovány dva pojmy, které spolu velmi souvisí, ale je mezi nimi nějaký určitý rozdíl. Tak bych se chtěl zeptat, jak byste je vysvětlila a zda podle vás hrozí to, co vlastně definují ty pojmy. A ty pojmy jsou ochlokracie a kakistokracie. Jaký je vlastně mezi nimi rozdíl, jaké jsou nuance, že lidé to splývá mezi sebou. Keď si poviete ochlokracia, už viete, že to je negatívne. Že také negatívne slovo ako ochlokracia, katastrofa. A to druhé, to som nerozumela. Kakistokracia. Ja aj kakistokracia. No a to už by som povedala. V slovo kakať
máme všetci rovnaké. V celej Európe. Hej? Rôzne to je machkaky a tak ďalej. No proste všetci to rovnako používame a toto platí. Vy jste teda rovnou přešla tady k té zvukomalebnosti, ale kdybyste potřebovala nějakého řeckého nebo latinského poradce, tak my tady můžeme nabídnout několik klasických filologů. No tak áno, no tak oni sú na tom lepšie ako ja. Ale ja neviem, či má zmysel uvažovať o tom, že aký je medzi nimi rozdiel. Je to samozrejme tá snaha privlastniť si, snaha mať viacej ako všetci ostatní, je nám vlastná. Pozrite sa na malé deti, ktoré proste jednoducho zoberie lopatku na piesku a hotovo a nechce to dať. Jednoducho ten pocit vlastníctva máme a musíme sa vychovávať, aby sme ho stratili, aby sme sa vedeli rozdeliť, aby sme si nechceli všetko hneď privlastniť a tak ďalej. Dnes ideme do reálnej politiky. Mimochodom, pred svojou smrťou Kissinger, americký bývalý minister zahraničných vecí, veľmi varoval, že proste príde táto reálna politika. Čo znamená reálna politika? Že kto je silný a bohatý si vezme, čo chce. Potom žiadne pravidlá nebudú platiť. To znamená aj tá ochlokracia, aj tá kakistokracia. Minule som o tom čítala, hej, teraz ste mi to pripomenuli, tak to je vlastne návrat do tej reálnej politiky, kde si tí mocní budú robiť, čo chcú a my by sme sa mali niekde rýchle spájať. Máme tu Európsku úniu, hej, teraz je tu koalícia ochotných, ale my Slováci sme mimo. Lebo my si myslíme, že stačí, že strčíme hlavu do piesku, zadok dá necháme vonku, však nej so zadkom si robia, čo chcú. A myslíme si, že takto prežijeme. No neprežijeme. Ještě máme Radu míru, jste zapomněla. Jmenuje se to Rada míru, nebo nějak jinak? Tak to byla další otázka. Jedna, tak já nevím, tak to tam můžeme vzít ten dáma nejdřív. Prosím tě, Evi. Šubová. No, pravdu povediac, my sa modlíme za vás. Tiež. Pretože vy ste tiež ohrození. A my sme samozrejme aj ako štát oveľa väčšie nebezpečí. No a pretože nesmieme zabudnúť, že v roku 1938 podpísali Maďari a Poliaci tajnú zmluvu o spoločných hraniciach. Sice moje polskí priatelia dnes tvrdili, že to bolo len o Besarábii, tá spoločná hranica. Nie je to pravda. Tá zmluva bola o spoločných hraniciach na vrcholkoch Nízkych Tatier. A nikdy nezabudnem, ako komunistický, predtým bol komunista, poľský prezident pred 20 rokmi, keď som ho sprevádzala na Slovensko, Alexander sedel s Dzurindom, našim predsedom vlády vtedajším, na rokovaniach a samozrejme tie rokovania som pripravovala ja, lebo to
pohovorí a to všetko robia vlastne veľvyslanci. A tak som ako posledný bod dopísala, aby poprosil poľského prezidenta, aby konečne mohol spišský biskup aspoň vo výročné sviatky prekročiť hranice a v tých slovenských dedinách na juhu Poľska proste viesť omšu. A poľský prezident Kwaśniewski bez toho, aby počkal na preklad. Lebo ten preklad nie je o tom, že tí ľudia nerozumejú, tu je ten jazyk, no teraz tí to nerozumejú, ale čaká sa na ten preklad, lebo vtedy si ten politik môže rozmyslieť, prípadne sa poradiť s veľvyslancom, ktorá sedí hneď veľa, že čo by mal odpovedať. Nepočkal ani na to, aby sa to preložilo a vyštekol na tento bývalý poľský komunista, vyštekol na Dzurindu, keď sa priznáte, že ste odnárodnili 1 000 000 Poliakov na severe Slovenska. A to pritom Alexander Kwaśniewski nebol nacionalista. Čo teda Kwaśniewski, hej? Kwaśniewski je prototyp nacionalistu. My na Slovensku ani nacionalistov nemáme. My máme buď bývalých internacionalistov, ktorí sa tak menili zrazu v noci, alebo máme takých tých nevzdelaných neonáckov, ktorí naozaj nič nevedia, ale sú hrdí Slováci. Takže my na Slovensku ani nacionalistov poriadne nemáme, ale Poliaci majú. A my vnímame len ten maďarský nacionalizmus, hej, Felvidek a proste Trianon a všetko, čo s tým súvisí. Ale ten poľský nacionalizmus na našich hraniciach, na juhu Poľska, býva 8 miliónov Poliakov. A to si musíme uvedomiť. To znamená, ako náhle sa dostanú maďarskí a poľskí nacionalisti k moci a ten svet zmluv medzinárodných a pravidiel zanikne, čo teda chce jak Trump, tak Putin, tak Xi Jinping, tak Slovensko prestáva existovať. Lebo tak ako pred druhou svetovou vojnou Poliaci obsadili slovenské dediny na severe, Maďari dostali od Hitlera možnosť viedenská arbitráž a okamžite Košice až Prešivec a všetko, proste Rímavská Sobota zrazu bolo Maďarsko na celý čas druhej svetovej vojny. My jednoducho prestaneme existovať. A vy tú hrozu budete mať rovno na hranici. Takže my sme skutočne veľmi ohrození. A tak som si hovorila, že aspoň vy budete rozumní a my sa budeme môcť, viete, že nás budete môcť podporiť. Ale ani to teraz nemôžete. A teraz sa pozrite na situáciu v Rakúsku. Proste už minule, pred 8 rokmi, či 10 rokmi, sa skoro neonácek Hofa stal prezidentom. Človek, ktorý chodil do parlamentu s pištoľou. A čo sme sa zbesneli už? Skutočne nemáme túto nič v hlave? Teda tých 35% minimálne nášho, teda ľudí, ktorí žijú vedľa nás. Takže ďakujem vám za ten pozdrav. My sme nespracovali svoju minulosť. A preto sa do nej stále vraciame. My si nechceme priznať, čo všetko sme urobili. Vy ste si nechceli priznať, že ste mali tiež fašistov. To sa nesmielo hovoriť. Fašisti boli len Slováci. Ešte aspoň to, že by sme sa ešte aj za toho komunizmu museli priznať, že sme boli fašistickí. Lebo to už nešlo, ako si obrániť. Ale vy tiež sa musíte priznať k tomu. Vy sa musíte priznať k tomu, že Brno vítalo Hitlera. Však sú aj takí výhľady. Chcete toho Hitlera vítať. No,
my sme tiež vyhrali. Přestaňte takhle výhrady. Však nemusíte to počúvať, môžete odísť. Ale jednoducho je to veľmi dôležité. Tých posledných 100 rokov, my sme teraz nezávislí koľko? 105 rokov. Keď si predstavíte, že vojna v strednej Európe, napríklad do slovenskej hranice končila 1921, nie 1918, hej? Aj poľská vojna s bolševikmi končí 1921. Hej. Čiže je to len necelých 105 rokov, čo vzniklo čo naozaj proste Československo ako štát už malo svoje hranice a tak ďalej. Ale toto všetko by sme mali učiť deti a vedieť a my tak si hovoríme, že však sme bojovali proti tomu. Ako kto? My Slováci sme mali tie najhnusnejšie protižidovské zákony, že sa ešte aj Nemci zdesili. To sme mali. A nech títo noví neonáckovia hovoria, že oni o tom nič nevedia. Dokonca jeden z tých vedúcich neonáckov, ktorý sedí v parlamente európskom, mimochodom povedal, že on nevie o holokauste, lebo on vtedy nežil. To je to. Ja nevidím žiaden iný recept, len aby sme si naliali čistého vína, aby sme vedeli, čo bola pravda a čo sú naše mýty. Lebo inak sme stratení. Děkuji. Máme prostor. Máme prostor pro poslední otázku. Tak já dám přednost dámě, ale taky navíc mladá, takže Pavel musíš vydržet. Ďakujem, to je veľmi zaujímavá otázka. Ja sa vrátim do slovenčiny. Pre každého mladého človeka je veľmi dôležité vedieť, v akej rodine vyrastol. Ja som presvedčená, že musíte vedieť, ako sa vaša rodina zachovala. Minimálne 38, 48, 68, 89, na Slovensku aj 98. To je kľúčové, pretože do 5 rokov, do 5-6 rokov podľa všetkých výskumov získate základný vzťah k verejnosti, k veciam verejným a k životu verejnosti. A v krízových situáciách budete reagovať tak, ako ste to dostali od svojej rodiny. Nech máte akékoľvek vzdelanie, čokoľvek. Znovu sa vraciam k tej vidličke. Jednoducho, to je uložené v tých najstarších častiach mozgu, to dieťa to proste saje. Všetko ako taká huba. To znamená, naučí sa do 5-6 rokov, kto je za čo vinný. A počúva, že otec stratil prácu, lebo Zurinda. Alebo nikdy nepočuje, že my sme zodpovední, ja som zodpovedný. A toto si nesiete ako človek a môžete mať akékoľvek vzdelanie, to jednoducho, tohto sa to nedotkne. Tohto základu, ktoré dostanete ako osobnosť. Preto je veľmi dôležité, ak chcete vedieť, prečo reagujete v krízových situáciách, tak ako reagujete, vedieť, ako sa správala vaša rodina v týchto dôležitých dátumoch. Toto je jediné moje odporúčanie, ktoré vám viem dať. Vedieť,
kadiaľ pochádzate a čo do vás vložili vaši starí rodičia, ktoré ovplyvnili vaši prastarí rodičia. Nemyslieť si, že ja som z 21. storočí, ja som z 21. storočia a mňa sa už tieto veci nedotýkajú. A tu je rozkošná historka, ktorú mám s Václavou Havlom. Môj muž Milan Lasica prekladal ešte pred 89. rokom všetky Havlové hry do slovenčiny. Čiže oni sa poznali a boli kamaráti. A stretli sme my dvaja s ním v roku 90 na nejakom pive v Bratislave a ja na to nikdy nezabudnem. A Havel bol v takom rauši, akože Milane, teď uvidíš, jak se to všechno změní a my se budeme rozvíjet a pojedeme rychleji a přeskočíme některé ty příčky. A tak to hovoril asi 10 minút a Milan, ktorý hovoril vždycky len veľmi úsporne, tak ho počúval, ale nekomentoval a využil tú chvíľu, keď sa Vašek napil piva a do toho ticha prehlásil: hovno preskočíš. To bol Milan Lasica. Tak přemýšlím, co tady po téhleté větě Ale povedali ste, že TKM môžeme hovoriť, hej, takže... Tak to já nevím, jestli to chcete vysvětlit TKM, nebo jestli to necháme... To je polská teória, keď sa Chvačinsky ujal moci, no dali ste mi povolenie. Ne, to je jako v pořádku. Vy sa nespovedáte. To zostáva na mne. Poliaci majú takú teóriu, podobá sa tomu, to, čo povedala Lasica, v TKM. A teraz sa vás to dotýka. Teraz kurva my. Poliaci si nerobia s týmito slovami žiadne problémy. Oni sú otvorenejšie v tej verejnej debate. Tak potom to už opravdu nelze nic dodat. Budeme čekat, co teraz bude. Děkujeme moc za to, že jste přijala naše pozvání. Děkujeme za váš čas. Děkujeme za to, co říkáte. Nevejde se toho do 1,5 hodiny víc, pokud by vás to zajímalo. Slyšeli jste tady o knize, o článcích, o rozhovorech. A můžeme si držet palce, nebo tak, jak jste říkali, modlit se za sebe navzájem. Já myslím, že to asi je v tomhle světě potřeba teď víc než kdy jindy. Asi ja. Ďakujem.